Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Prevodovka je už teda finálne zložená, preskladaná, je tam vymenený zotrvačník a iné veci. Už tu máme motor, tam ešte budeme meniť semering na kluke a potom vlastne finálne spojíme konečne prevodovku s motorom. Potom sa ešte vymení silen blok motoru na prednej náprave, to už máme tiež dole. Všetko sa to tam nahodí naspäť a potom postupne budeme ešte doskladávať iné veci na motor, výfuk, no jednoducho kopu práce, poďme už na to. Teraz si musíme ešte dotiahnuť šroby na zotrvačníku. Príručka uvádza 60 N a 90 stupňov. Pupček si tu už naznačil na šroboch, že kde stoja, aby sme presne vedeli, čo je tých 90 stupňov. Presne tak. No a ja to tu takto budem istiť, aby sa nám netočilo. Na turbo budeme potrebovať ešte záslepku. Ja som si vyrobil takýto vzor šablonu podľa papieru. Tuto som si naznačil na kus plechu, že čo idem vyrezať. Vyrežeme to, potom to ešte na brúske celé zrežeme, spravíme si diery a pekne sa to tam môže dať, pretože tento diel síce je k dispozícii, ale zasa by sme na to čakali určite celé týždne, takže môžem aj vyrobiť. My máme deň 7, 8, 12, už ani neviem ktorý. Konečne máme aj namontovaný zasa motor už druhý alebo tretíkrát vnútri. Ja už strácam prehľad, lebo stále dovnútra von, dovnútra von. Konečne je upravený teda ten vývod z turba. Danos Dire Racing nám to krásne upravil na počkanie, za čo mu strašne ďakujem. Je to všetko nahodené. Potom tuto vlastne nám ešte sme napasovali nasávanie karbonové nové, ktoré tam pôjde. Teraz sa tu zapája všetka kabeláž. Ivo nám robí teda ešte novú koncovku do blowoff-ventilu. Tuto budeme potrebovať ešte jednu hadicu, ktorá pôjde vlastne dozadu. Tu ešte budeme musieť nejako zháňať, ale uvidíme, ako to celé dopadne. Došiel nám už aj nový intercooler, konečne, takže ešte ten tam nahodíme, celý predok nastrojíme, potom ešte výfuk a ďalej, takže sme asi v polčase, ja neviem. Máme tu aj nový intercooler, toto je pôvodný. Tento nový je hrubší ako ten pôvodný, čiže sa nám podarí s ním lepšie odvádzať teplo a teda lepšie chladiť vzduch. A takisto aj tieto lamely, oproti tým pôvodným, tu sú strašne tenulinké, čiže neodvádzajú toľko tepla ako tieto väčšie a masívnejšie. Takže určite tento nám pomôže dostať chladnejší vzduch do motoru, že?
No a my už máme namontovaný motor v aute, máme tam takisto aj výfuk a všetky ostatné veci ako nasávanie a Pupček doskladal všetko, čo trebalo. No a auto sme už dali sem na brzdu, lebo teraz vlastne ho musíš naladiť, ne? Není to len tak, že naštartujem a idem. No samozrejme, tak tie komponenty treba tú riadiaciu jednotku doladiť, tie kalibračné dáta k tomu, aby to všetko fungovalo a hralo tak, ako má. A to nás teraz čaká. To znamená, že budeme musieť aj prevodovku asi naučiť, čo má robiť, že? Samozrejme. Aj riadiaciu jednotku motora, aj riadiaciu jednotku prevodovky, aby to všetko korektne zvládalo. Lebo dobré, tak je tam asi väčší prísun vzduchu, väčšie turbo, väčší výfuk, takže celkovo asi to auto, no však keď sme ho štartovali, tak to znelo tak divno, no. Takže teraz ťa čaká deň, dva, tri roboty? No, snáš jeden tak, deň. No dobre, tak ide na to a ja idem asi domov. Tak čau. Čau. Ubehli 2 dni, Marek mi volal, že už je to teda hotové, že naladil výkon a skús nám teda povedať, že jak to celé prebiehalo. Priebeh bol jednoduchý. Mm-hmm. Nahralo sa do toho základné nastavenie pre ten setup, ktorý je namontovaný v tom motore. A urobila sa dlhá jazdná skúška, dlhé testovanie toho, že či je všetko v poriadku, či nám to niekde neslzí, nefučí. A či všetko hrá tak, ako má. Následne potom sa pristúpilo k tomu, aby sme to naladili. No prvé, čo sme začali, tak sme začali programovaním prevodovky, mm-hmm. aby sme ju pripravili na to, že bude mať väčší krútiací moment, väčší výkon. Ten setup je už nastavený, to už máme vymyslené, odladené, nastavené. Nám už nebolo príliš čo špekulovať. Skrátilo sa radenie. Mm-hmm, super. Čas radenia. Zväčšil sa prítlak na spojky. A nejaké limitery sa poposúvali, aby tá prevodovka bola pripravená na ten príval výkonu, ktorý dostane z toho motoru. A teda po tom otestovaní toho, či to je všetko OK. A hlavne ešte taký dôležitý fakt vypáleniu tých dielov, lebo ono to všetko je namazané, aby to nehrdzavelo, namontuješ to tam a ono tu je kopec dymu a smradu, tak po tom všetkom, už keď sme boli, že už môžeme pristúpiť k tomu, že nič nám nedymí, všetko je v poriadku, sme pristúpili k tomu, že sme doladili riadiaciu jednotku motora na tie komponenty, ktoré sú v tom motore namontované, čo znamená, aby sme dosiahli ideálny priebeh, ideálny plňací tlak, samozrejme doladili k tomu palivo. No a dosiahli sme výkon 329 koní a 400 Nm. Mm-hmm, čiže super. Z pôvodných, keď si pamätám, to malo 227 koní a niečo. 290 Nm. Áno. Tak celkom slušný nárast. Hej, to je akože vynikajúci nárast a hlavne stále jazditeľný nárast, lebo aj niekto písal dole do komentárov, že však prečo tam nedáme 800 koní. 800 koní, jasné, z 2 litra dá sa, ale to by sme vymenili asi všetko. Otázka je, ako dlho by to vydržalo a určite by to nebolo jazditeľné a určite by sme nedostali STK-čku, o emisnej už ani nehovorím. A o peniazoch, čo by do toho išlo, to by bol tiež extrém. Čiže cieľ bol to auto spraviť tak, že stále prejdeme STK-čkou, stále bude legálne, len budeme mať lepší výkon, lepšiu odozvu a bude mi robiť fakt, že veľkú zábavu. Do toho to ti vstúpim, lebo tam v tomto prípade sa zohľadňuje hlavne ten fakt, že my toto auto chceme mať ako denné auto. Áno, na každodenné jazdenie. A keby sme už urobili akýkoľvek iný zásah na to, aby sme dosiahli ešte väčší výkon, tak by sme stratili spodok, čo rozumej tomu, že v nižších otáčkach by to nemalo krútiací moment, tým pádom to auto by tam ten nástup krúťaku a výkonu by bol niekde, ja neviem, od 3,5, od 4 tisíc, od 5 tisíc otáčok, teda podľa toho, do akého výkonu by sme sa... A to je auto, ktoré nie je použiteľné. Áno, čiže jazdenie. By to bolo absolútne slabé a naraz by prišiel bum, sila, kopnutie. Áno, a čo s takým autom v meste? Hej, akože pekné niekde na nejaký zraz, tam môžeš zadymiť, ale na bežné jazdenie by to asi nebolo. Takže tento výkon je podľa mňa super a teraz je už teda o tom, že môžeme ísť konečne prvýkrát na cestu a vypočuť si, že ako vnútri znie ten výfuk, ako ten blovofentil a nejak sa mi bude páčiť, že či to zasa donesem naspäť, že Marek ešte dolať, alebo či sa budem sakramensky usmievať. Budeš sa tešiť, neboj sa. Budem sa tešiť, dobre, tak ideme na cestu. No. Skoro si to utrhol.
Buf! My ideme teraz teda prvýkrát na cestu, aspoň teda ja. Ty si určite v ňom už bol na ceste, priznaj sa. Nebol. Ne? Fakt? No dobre. Všetky jazdné skúšky sa robili iba na brzde. Iba na brzde. Tak teraz prvýkrát na ceste a uvidíme, že čo nám to hovorí, že či ten blowoffentil bude strašne hlučný, či budeme počuť dobre výfuk, lebo zatím ešte nepočujem nejaký ja, extra rozdiel. Akože to odfúkovanie blowoffentilu je podľa mňa úplne tichulinké, ani to není počuť. Tak ešte to nebolo nafúknuté. Ešte to nebolo, ale akože počul som aj horšie. Dobre, toto sa mi páči. To bude sranda s týmto autom jazdiť. A ten výfuk je taký, fakt, že je taký... Príjemný. Vieš, akože... Nie, agresívny. Tá frekvencia, kedy ten motor je najefektívnejší, tak vtedy tá rezonancia toho motora je najvyššia. A práve tam je rozoznať rozdiel medzi kvalitou výfuku v tom znení, že pri tých otáčkach najefektívnejších, čo je niekde okolo 3000 otáčok zväčša na tom motore, tým, že tá rezonancia je tam vysoká a keď ten výfuk nie je kvalitný, tak ten výfuk vtedy hučí, reve, tá rezonancia sa prenáša do karosérie, je to až vyslovene nepríjemné. A pri týchto DSG-čkách ešte aj pri tom priraďovaní tam vznikalo také drnčanie, že? A tuto je to naozaj príjemné. Paráda. Nie je obťažujúci ten výfuk. Z mojej strany spokojnosť. Hej, akože tak zatím ideme predpisových 50-60. Uvidíme, čo tu spraviť niekde na diaľnici 150, že ak ten výfuk mi tam pôjde moc do hlavy, že či to bude strašne rezonovať, alebo to bude OK. Ale určite aj k tomu za chvíľku bude video. Ale zatím je to veľmi príjemné. Uvidím, že keď si konečne sadnem za volant, aj ja, keď ma pustí. To pôjdeš sám, ja veľmi nerad sedím ako spolujazdec. No to mi hovor, to ja mám absolútne rovnaké pocity. Teraz keď sme odozdávali Corollu, tak Zdeno, že však poď so mnou, vyskúšame to auto, no bum bum bum, doľava, doprava, myšičky, všetko. A hovorím, že Zdeno, ďakujem ti, pred chvíľkou som obedoval, už to ide von. To bolo, no akože bolo na malé. Ty si mal namontovať taký saček, jak v lietadle. Taxi, hej, vzadu sa to otvorilo. Páči, počúvaj ma. No nevýhoda, zimné pneumatiky, predný náhon, áno. Ten samosvor tomu veľmi pomohol, lebo vôbec sa pri akcelerácii to auto neťahá zo strany na stranu. Ale napriek tomu ešte na štvorke nám to stále šmíka, takže... Šmíka, no. Toto si budem užívať, No škoda, zimné pneumatiky, máme taký mesiac, aký taký máme. Mesiac. Aj keď teraz je dobrých 12 stupňov, ale tak kvôli jednému dňu sa to neoplatí. Neoplatí sa nám to prehadzovať. Veľa roboty s tým. Tak ešte bude krásneho počasia. Toto auto pôjde na zrazy, takže tam sa môžeme vyšantiť, čo to dá. A ja si myslím, že týmto ukončujem teda video ako také a konečne máme brutálny výkon. Ďakujem teda Marekovi a MM Racing a Pupčekovi a Hobbitovi za to, že sme to za tých 10 dní celé dali dohromady. No a uvidíme sa teda v ďalších videách, kde s týmto GTIčkom ešte budeme pokračovať v iných veciach. Čaute.